Ahojte, máme tu ďalšie pokračovanie z perfektnej hry Mašinky od českého autora Jana Zeleného. A ja som sa rozhodol, ja som pôvodne už asi druhý diel chcel skrátka riešiť uhlie, pretože dosiek už máme dosť, ale skrátka prečo ich nemať viac? Nemyslíte? Ja si to myslím. Takže dnes sa skúsime zamerať na nejaké vylepšenie tohto rozvozu dreva, pretože ono sem donesie a proste, no to akorát nebol dobrý príklad, ale skrátka tento. Prečo tu mám toto? Vie mi to niekto vysvetliť? Aha, lebo šikmina. To je v pohode. A keď si všimnete, tak ten vlak dojde sem a donesie dosky. Takže opäť zlý príklad. Každopádne proste úplne v pohode to stíha plniť tým drevom a klasický problém. Zase. Proste nechápem, prečo tento vlak bol vypustený, keď skrátka nemal voľnú trasu a ja toto budem musieť doriešiť. Problém je... no klasicky, budem musieť mať... Nie, toto asi nepôjde, ale bude to musieť ísť takto. O, dobre, takto. A skúsime sa napojiť niekde, tady. A skrátka budeme musieť dať jednosmerku sem. A tu bude východ a tu bude... Vlastne toto je zbytočné mať, keď ono to je jednosmerka. Možno to je tá chyba, vlastne... No, prčíc. Vlastne ja na tom vjazde nepotrebujem mať, ale z bezpečnostných dôvodov to tam mám. No a ja teraz budem musieť ešte, že tu sa dá spraviť takáto vec, otočiť, poslať ten vlak naspäť. Samozrejme, v obchádza tam tento, ale ten by mal ísť ďalej. Nie, dobre. No, a zase. Problém, proste... Aha, ten prešiel. OK, takže v pohodičke. Dobre, super, teraz by to mohlo už fungovať. Wow, vyzerá to fakt krásne. No ale, ideme modernizovať. Modernizovať železnicu. Problém je, že ja by som sa fakt chcel dostať do toho ďalšieho obdobia. Ja si toto zaplatím, ale potrebujem to z toho 100 uhlia. Čiže zase zmena. Teraz spravíme zmenu. Ideme skrátka na to uhlie. To uhlie by malo byť celkom jednoduché. Vlastne on to uhlie stačí voziť sem. A tu máme dosky. Vlastne tu máme dve uhlia, len toto je vyvýšené. Tam moc nechcem ísť. Ja tiež si musím dať nerovnú krajinu, ale tak prečo nie? Treba mať nejakú výzvu. Ja hľadám také najlepšie, že kde by bolo strašne veľa proste toho uhlia. Ale zase ono na druhú stranu... Už sem to proste voziť. Si zapchám, ale ja dám z druhej strany pekne dve stanice a môžem voziť toto uhlie aj odtiaľto uhlie. A to bude úplne super. Ne, tu je na výroba. To nie je uhlie, ale tu je uhlie. Čiže toto môžem voziť sem a toto voziť sem. A máme vystaráno, si myslím. Takže takto rýchlo spravíme. Potom sa zameriame na to... Toto budem musieť znížiť. Dúfam, že mi to... Nedovolí. No tak. To nevadí. To je v pohode. Vlastne, aby som to mohol... Jak to spravíme? Ja by som išiel radšej tadeto. Spodkom. A presne. Presne takto. A tu by sme dali tú stanicu... Ono by to malo pokryť, tu mi to nedovolí. Samozrejme, tu mi to postavilo. Tam to nepotrebujem. Station. Teoreticky to pokrie, takže sme v pohode. Len či to vytočí. Ne, nevytočí. Skulls. Tady. Super. Ty vole, jak som sa zlakol, že mi to zbúralo celé. Stoč to. Kola je túto a túto. Preč? To by sme mali. Teoreticky depo máme tu. To je tiež není zlý nápad. Vlastne, aby som to spravil štýlom
Ja by som chcel odtiaľ toto nejak, ale... nemôže byť obojsmerné to depo? Není? Není, škoda. Kebyže je o kúsok ďalej, tak by to bolo perfektné. A vlastne by som spravil priamo odbočku len na toto a priamo odbočku len sem, ale tu asi... Jo, sem. To by bolo fajn. To by bolo super. Ja to zbúram, to bude najlepšie. Ja to dám takto. No. Teraz pôjde odtiaľto. No tak, no, neštuj ma, nehnevaj ma. Takto. To bude dobré, dobré. Aspoň ušetríme nejaké prachy. Dáme si sem. OK. Toto by sme mali. Čiže teraz musíme dať vlak, vozidlá. Dáme si ten, dobré. A na uhlie potrebujeme... Aha. A mňa napadla jedna vec. Musím skúsim dať... Ja nemám dosky, super. Takže nič. Tu máme vlak. Ja som fakt kúpil vlak. Ja som sprostý už. Talbot. Kapacita 6. 9. What? Aha. No, tak bude troška dlhší. Neriešime. Ono fakt... Výhoda, nevýhoda. Dojde sem a plne naložiť. A dojde sem a plne vyložiť. Že skrátka tu máte dve meny, alebo tri meny. Proste prachy, drevo a uhlie. Takže troška to komplikuje. V inej hre skrátka si kúpite za prachy a nestaráte sa o nič iné. Tu musíte myslieť ešte aj na to, aby ste mali to uhlie a... Aha. Prečo? What? Nadmerne veľká stanica. A táto je dlhšia? Prečo? Nevadí, tu dáme most? Nedáme? Nesprávne prekryženie ciest? Oh shit. Hoši. Nechcem. Skúsime o jedno zmenšiť. Dáme most. Jo, teraz to pôjde. Super. Kameny. Dáme si proste kameny, okej. Okay. Nebudeme trocháriť. Nadmerne veľká stanica tebe hrabe. Jaj, lebo ono asi zvyšuje aj zároveň toto. It's logic. Ani ne, ale nevadí. A uhlie. A ťaľto. Takto. A už stačí iba natiahnuť kolaje. Z jednej strany a... Kola je... Ne, ja to vidím. Shit. Tak. Takto. A samozrejme z bezpečnostných dôvodov. Semafóry. Dáme si, kúpime si vozidlo. Nemám prachy, takže zase ten... Teda prachy, nemám drevo, alebo čo mi to chýbalo. Takže zase nakúpiť milión tohto. A... Klasicky. Ako ono, začína to byť už také jednotvárne, ale nie. Je to fakt, mňa to stále baví a ja si tú hru skutočne užívam. Teraz si odkontrolujeme, či prejde. Teoreticky, aby som tu semafor nemusel mať, vlastne tu sa zastaví a asi to tak spravím. A zase, on sa zastaví vždy. Ne, necháme to tak. Dobre, teraz by sa nám malo doplňať uhlie, potrebujeme 100 uhlia. Mne už tu niečo blikalo, okrem toho, že vlaky sú zasekané, ale to je v pohode. Ale možno sú pomalé, ale skrátka na to potrebujeme tie dosky, ktoré aktuálne nemám. Dobre, Klatov, to máme už 91, to už prevážame. Odmena, keď budeme mať tento vlak, samozrejme to musíme mať splnené toto. Skorý vek pary. Ťažká voľba, wow, prepraviť toľko ľudí za tak krátke obdobie je sotva uveriteľné. Ukázali ste sa ako vynikajúci manažér. Abner Doubleby, poradca. Takže už máme prepravu. Dodaj 300 dosiek. Dodaj 300. Dosiek sem. A to iba odtiaľ to. A to by sme mohli aj uhlie. A skombinovať to. To by bolo husté. A ešte tu máme uhlie. No ja to vidím ako úplne superovú vecičku. Toto spraviť.
Takže nebudeme trocháriť. Zvýšime. Dúfam, že prachom bude mať dostatok. A ja viem, nehrám na krásu, nie mi to ja... Počkaj, 300 dosiek. What? Moment. Jak sa prepravuje? Aha, takže ja odtiaľ to musím doviesť tam, takže chyba. No nevadí, to potom uhlie sem budeme dovážať aspoň. Ešte, že som si to všimol, vlastne 300 dosiek, potrebujeme odtiaľ to dostať. Čiže aby som to, nemôžem to napojiť tu, ja to napojím. Ó, ne, stanicu. Aby som to napojil. Ježiši, to zas bude trasa, to zas mi tam niekto napíše. Že jak to hnusne vyzerá. Chcelo by to tunel. Prečo nemôžem ísť napríklad takto? No, tak. S tým. Vidžu bam. Takto, superovo. A kde máme? Máme tu. Takže to máme superové. Super, super. Takže vozidlo a... To, inak mohol som kúpiť ten lepší, ale... Okej, okay, pohoda. Každopádne. Dáme si takto, nebudeme sa trocháriť. A odtiaľ to plne naložiť a pôjdeš sem a plne vyložiť. A štart, len ja vidím, že tam zase je zaseknutý nejaký vlak. Proste tu je jeden. Ja ju vykladal a teraz je to. Teraz by mohol tady toto obísť. Jasné, ono je problém, že on odtiaľ to nevie, čiže oni sa tu o tri kolaje delia títo dvaja, čiže to by bolo dobre zvýšiť tento terén a postavať ešte jedno. Myslíte, že na to, že to je dobrý nápad? A myslíte, že mi to dovolí zvýšiť? Dovolí. Ja viem, že tu je tá možnosť zarovnať terén, ale po poslednej skúsenosti som zistil, že to neviem používať. Tak to používať nebudem. Vlastne, aby som mohol spraviť toto. Takto. Superovo. Proste nice. Aha, tento nemá semafor vôbec. To je zaujímavý. Ja viem, už ma na to upozorňovali. Aj na toto ma upozorňovali, že proste milión semaforov a úplný bordel. Ja viem. Klídek. Ja sa v tom vyznám, to je hlavné. Nie, nevyznám sa v tom. Takže to je jedno. OK, takže toto by sme mali, ale ja som chcel lepšie vlaky. Problém je... A bingo! Dostali sme sa. Dun, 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 dun. Doba pary. Aha, to sme sa dostali do nejakej Steam Age. Achievement. Noviny píšu viac a viac o revolučnom pohone spaľovacieho motoru. Hovoria, že to nebude prach. A nečistota z uhlia, iba čistá energia zajtrajška. Keď k tomu pridáme fakt, že sa v tomto kraji plánuje ťažiť ropa, mali by sme určite investovať do výskumu a poveriť našich inžinierov výrobou prototypu naftou poháňanej lokomotívy. Potrebujem... What? Mne tu pribudlo ďalšia mena. Ne. Nedávno objavené ložiska železnej rudy sú veľmi zaujímavé. Tak toto je hustý. Čiže ja som začínal vlastne len s drevom a uhlím. Tento raz už nám tu pribudlo ďalšie náleziska a možnosti spracovania z železnej rudy. Zlievarne majú priestor na spracovanie väčšieho množstva železnej rudy, ale nemôžu ju prepraviť. Toto je perfektný moment preto, aby sa naša firma dostala do tohto trhu. Už som úspešne dohodol finančnú podporu od miestnych autorít, ale chcú, aby sme prevážali aj uhlie. Takže 200 železnej rudy a 200 uhlia do zlievarní. Oh, to máme tu. Super. Pošta, čiže aj pošta nám pribudla. To som si tu tiež predtým nevšimol. Ale ja by som sa rád pozrel na ten nový vlak. Teoreticky ja môžem spraviť jednoduchú vec. Si dáme vylepšiť výrobnú linku. A dúfam, že to není na strany otáčateľné. Ja si to savenem pre istotu, predsa len. Je to early access.
A pozrieme si, či máme nový vlak. Bing. Hustý, máme super nové vlaky. Tento je brutálny, ale tento... Wow, CSDčko. Rusián. Ja chcem tento. Potrebujeme 75 uhlia previesť. Príliš dlho čaká na signály. Však ty vole, on nečaká príliš dlho. On je proste lemra pomalá. Takže asi tak. Čiže... Chcelo by to nejakú štatistiku, ktorý vlak najviac zarába. A vlaky. Vlaky sú tu. To celkové len... bilancia, balance. Balance? Balans. Aspoň je vidieť, že to bolo prekladané z angličtiny. Construction, tu sú ocenenia. Vlaky, ale nikde tu nevidím. Nikde nevidím. Skrátka ich zisk. Že by som skrátka, to je iba train list. Slovenčina ešte stále nie je kompletná, jak pozerám. Vyzerám jak Barney. A ja si viem zmeniť farbu. Cyan, light blue. Nice. Oh, čo som spravil, to bola random. A čo zaujímavé. Takže žiaľ, nejak to tu neviem nájsť, to sú úlohy. Proste vlaky tu vidím, ale nevidím hneď ich zisk. Takže dosť ma to mrzí. Každopádne, myslím, že to by pre toto video stačilo. Ja vám všetkým ďakujem za pozretie a dúfam, že v ďalšom dieli si konečne kúpime tento moderný vlak. Už som sa zlako, že ho kúpilo. Ale to až niekedy na budúce. Zase všetky sú poukazané. Čiže my budeme musieť modernizovať, ako sa len bude dať. Ja vám ešte raz ďakujem za pozretie. Majte sa krásne a komentujte, lajkujte, zdieľajte. Čau.